Čaute ľudia, dneska vás vítam na ďalšieho videa. Dneska ideme si povedať, čo sa nám stalo s mojím prvým najlepším kamarátom Tobias 45. No proste len sme si písali na Messengeri, že ahoj, čau. A potom on, že nevieš gramatiku, nevieš písať, alebo tak. Vždy ho mám rád, keď niekoho stratíte, tak je vždy srdie a normálne to bol jak môj brat. No prepáčte za to, že môj kamarát povedal, že kde býva, ale no. Proste nebýva tam, sme si robili srandu. Kto vidí toto video, tak rešpekt, alebo Tobiasovi, rešpekt tomu, čo mi robil. Zachraňoval mi. Proste je to best friend. Je to best friend a vždy ho mám rád. Nie je také, čo nemám rád, alebo tak, vždy ho mám rád a vždy bude vo srdci. Proste tá emócia, keď sme sa pohádali, som bol smutný za to, ale hovorím ti, Tobias, keď na to video klikneš, tak keď budeš 14-15 ročí, nebudeš ľutovať toho, tak ja budem ľutovať toho, čo sme urobili za to. Tak no, prepáč, Tobias. Dávam ti do popisku toto môj YouTube kanál a nič no, proste dám ti YouTube kanál. Dám ti do popisku YouTube kanál tvoj a tak. Keď máš problém, povedzme to kľudne, ja sa nenahnevám a problém, že som točil toto video tebe, tak len že ťa mám rád a rešpekt tomu, čo si mi robil. Pomáhal si mi, prvá vec. Druhá vec je to, že si bol extra dobrý ku mne. Normálne ty si bol jak môj druhý či štvrtý brat. Si bol pre mňa jak brat, jak hovorím, proste nikdy v živote na teba toto nezabudnem a budem na teba spomínať. A kvôli tebe som robil ten song a Tobias 45 má 20 odoberateľov a ti pomôžem z YouTube kanálu. Keď chcete, aby som mu pomohol, tak dajte, tak normálne napíšte, keď chceš, tak ja ti pomôžem, ja ti kľudne pomôžem. Aj so Intorom ti pomôžem.
aj so všetko normálne máš 20 odoberateľov, ja mám 285 a už točím na YouTube už rok. Rok? Nie, rok a pol, alebo tak rok. A tak, no ja už asi budem končiť. A tak, ahoj!